Dobrý deň, zdraví vás úsporná žiarovka.sk. Opäť vám predstavujeme nový produkt, je to rádiový mini príjimač, dosah 15 až 20 metrov, veľmi maličký, kompaktný, vidíte, vojde do ruky. Použitie široké, dokáže ovládať v podstate hocičo, čo je napájané 12 až 36 V jednosmerného prúdu. Ukážeme si, ako sa párujú tieto zariadenia, ako sa zapína, vypína a stmieva. Mám tu už pripravené napájanie 12 V, LED pasy, ktorý svieti, ale ako vidíte zatiaľ ho neovládam. Takže párovanie je jednoduché, je tu malé tlačítko, ktoré stačí stlačiť a v zápätí stlačiť jednokanálový diaľkový ovládač. Takže urobíme klik, v zápätí klikneme, pás preblikol, takže viem, že je spárovaný. Zapínam, vypínam, pridržaním tlačítka takto pekne stmievam na 100%, vypnem pás, zapnem pás, stmievaním opäť a pridržaním opäť stmievam na potrebnú intenzitu. To je v podstate asi všetko, čo ten pás dokáže. Zaujímavá ďalšia funkcia je, ak by ste chceli ovládať týmto jedným tlačítkom viac obvodov, je to možné, a to tak, že pridáme ďalší príjimač. Samozrejme ich treba napárovať. Tento si v prvom rade vynulujeme. Uistíme sa, že aj tento je odpárovaný. Funguje to strašne jednoducho, opäť párovacie kľúče a v zápätí potvrdiť kanál. Klik. Obidva pásy prebliknú, to znamená, že teraz ovládam obidva LED pásy. Môžem ich samozrejme aj stmievať na maximum, stmievať na minimum, zapnúť, vypnúť. Ak by ste chceli ovládať viac príjimačov, samozrejme je to možné, stačí pridať a naraz ich spárovať. Veľmi zaujímavá vec je, že tieto príjimače sú kompatibilné aj s 10-kanálovým diaľkovým ovládačom, takže ak máte 10-kanálový diaľkový ovládač a tieto príjimače, môžete do toho kľudne zakomponovať aj tento mini ovládač ako nejaký tajný alebo nejaký spínač, alebo v podstate pre hociakú lampičku alebo intimné osvetlenie LED pásu je priamo kompatibilný s tými príjimačmi a v podstate nenarúša signál, ktorý ide z toho 10-kanálového príjimača, takže dá sa to kombinovať, dá sa to opäť rôzne párovať, treba sa s tým vyhrať, je to veľmi zaujímavé a veľmi funkčné. To je zatiaľ všetko, ďakujem veľmi pekne za pozornosť, tešíme sa na predstavovanie ďalšieho produktu.